300 metrov zábož doprava. Prepočítavam. Po 200 metrov drž sa vpravo. Prepočítavam, ojebal som sa. Jakú tmavú zentu majú, že? Hej, takú červenú. No toto je dôležité. Toto je dôležité, kurátko. Toto je stopka. Na Čentár doprava. Stopka Je to a na stopka. stopke musíš zastať. Na stopke zastať A doprava. a vpravo. Na chrecht. Toto musí zavádzať s tým autom, ty kokos, akurát keď to točíme. Čiže doprava. Zmerám koľko je to metrov. Uvidím. Keď bude červená, tak zastav. Tak, červená znamená stop, kurátko. Tu vpravo je Veseliak, dobrá krčma na jedenie. Toto tu hneď je na príklad. Veseliak. Tam sa všetci veselia, Čiže Majte sa, no. Tu je pekáreň, napravo. prvých 100 metrov. Druhých 100 metrov. 300. To je kaviareň, tak napadlo. Očekujem. 400 a doľava na centár tu, hej? Doľava na center, kurátko. Po 500 metrov doľava na centár Zábož doľava. Tu je a Žiriava. musíš vidieť Žeriav a otvorené more. Po 500 metrov doľava. Ak si ujo sa, už si ďalej. Už majú rozchytnutú lavandulu. Teraz Je tam určite. rovno. Koľko lodičiek. Jedna z nich bude naša. 100 A je tu metrov. Veselá. No. A Bambola teraz po 200 metroch je odbočka doľava. Štralovac. Co z tej Nitry? Tam Hej, čo? bola tam tá babka. Štralovac. Ja vidím tu ten a odbočíš Tento zelený dom, doľava doľava, kurátko. do takej úzkej uličky.